Košice, Košice. Samozrejme, na začiatku sa prejavila nervozita, tlak z dôležitosti zápasu, ale myslím, že postupom času sme sa začali presadzovať a diktovali sme tempo. Prvý počas sme odohrali fakt fantasticky, či v útoku, aj v obrane. Ružomberok mal dobrý, lepší vstup do druhého polčasu, ale nejakou svojou hrou a obrovskou bojovnosťou nasadením a vďaka fantastickým divákom sme to dotlačili do konca a zaslúžene sme zvíťazili. Dnes bolo naozaj všetko, bola bojovnosť, bolo srdiečko. Priklonilo sa v tých dôležitých momentoch, hlavne na začiatku, keď sa tie misky váh nakláňali zo strany na stranu, aj šťastie. Takže aj Peter Jankovič sa môže teraz usmiať na konci sezóny. Jasné, tešíme sa z toho. To šťastie patrí k tomu, šťastie práve pripravenému. Ja pevne viem, že sme boli dnes veľmi dobre pripravení na tento zápas. Hlavne čo sa týka mentálnej stránky, lebo v podstate týmy si už nemali čo dokazovať. Boli prečítané z obi dvoch strán úplne do poslednej bodky a len taká denná momentálna forma rozhodla o tom, že kto dnes víťazí.